Môžete vešať ďalšie, čistý vzduch. A kam dáme toto? Sem na šnúru. Pohnite si, budú tu každú chvíľku. Neboj sa, stihneme to, veď už sme takmer hotoví. Je tu toho tak veľa, neviem sa rozhodnúť, čo sa mi páči najviac. Mne asi Jankine recepty. Poďte sa pozrieť, koľko ich bolo. Cez prázdniny som vyskúšala tento vláčik z papriky so smotanovou plnkou a zeleninovými hranolkami. Pamätám sa, ako sme s babkou pozerali ateliér, v ktorom Janka upiekla krásneho ovocného motýľa. A pamätáte si na diel, v ktorom dojili kravičku? A vtedy vyrobili aj domáci prírodný syr. Jej, tento recept bol good new otcov. Janka urobila z vajíčka raňajky pre ocka. Mne sa najviac páčili formulky z banánov a čerstvých jahôd. A tieto grécke dobroty z uhoriek, paradajok a slaného syra robilo v ateliéri české dievčatko Luizinka. Recept na krokodíla z hrášku do zázračného ateliéru priniesla Tamarka minulý mesiac. Pozrite sa, na povale som našla aj obrázky. Pamätáte sa na bodkovanú lúku? Aj tento bol úžasný. Tomáš ho nazval Kto koho zjedol. Mne sa páčilo, keď sa zázračný ateliér zmenil na módny salon. Dievčatá s Tomim lepili na noviny šaty z textilu. A toto je strom podľa Kandínskeho. Tu visia veselé stromčeky, ktoré vyzerajú ako čiapky. A toto je novinový aniel. Ja som doma vyskúšal tieto dva nápady. Sibírsky les trhaného papiera a strašidelný dom s mačkou a netopierom. Poďte všetci sem, pozrite sa. Janka a Tomi tu majú odložené fotografie. Jej, toto som si robila aj ja. To je záhradka pre kvetinkovú vílu. Aj toto bolo perfektné. Tunel pre autíčka urobený v pieskovisku. Nechcela sa mi uveriť, že sa dajú vyrobiť kaktusy z kameňov a farieb. Ale táto farma, tá sa im fakt vydarila. Robili si ju takmer všetci z našej triedy. My s kamarátkami sme si podľa ateliérovského nápadu urobili čajový večierok v záhrade. Aj mini záhradku v hrnčeku. Opatrne, dávaj pozor na schodok. Dávam, čo sa bojíš? Jej, ahojte, vy ste tu? Čo ste prišli koledovať? Ahojte! Je predsa posledná nedeľa v mesiaci, prišli do galérie. Je posledná nedeľa v roku. Čas na rekapituláciu. Tak si tu s deťmi opakujeme, čo všetko sme s vami za celý rok vytvorili. Wow, ozaj. Fakt. Pečené cumlíčky. Toto všetko sme vytvorili my? Jej, pamätáte sa, keď sme vyrábali strašidlá z ponožiek a z rukavíc? Áno. A toto? Krokodíl z obalov na vajíčka. Hrali sme sa vtedy spolu na džungľu a Maugliho. Ja vám niečo poviem. Obaly na vajíčka sú skvelý materiál na tvorenie. Pamätáš sa, koľko detí si vyskúšalo hasičské auto? No počkaj. Najmenej 2-krát toľko poslalo fotografie svojej kamery. A ešte sme robili aj strašiačikov, z chlpatých drôtikov a vlny. A nezabudli sme aj recyklovať. Pamätáte sa? Sochy z papierovej novinovej kaše. Veronika, tieto krídlo sme predsa robili spolu. A ja som s nimi odletela do našej záhrady. Dále nehovor. Milí šikovníci, tak toto bola koncoročná rekapitulácia receptov a nápadov, ako sa patrí. Nám? Nám neďakujte. Toto všetko sú predsa vaše nápady. A toto všetko sú niečo na čítanie, niečo na tvorenie, niečo na varenie. Dáček pre nás od vás. Takú istú kopu darčekov máme aj pre mnohých z vás. Ďakujeme za všetky listy, fotografie, výtvory, ktoré ste nám celý rok posielali. A posielajte nám aj na budúci rok, aj tento rok. Adresa ostáva tá istá. RTVS, Slovenská televízia, Rastislavová 13, 04307 Košice. Heslo...